Polyworks Inspector 2023 prináša nové vyhľadávacie a navigačné nástroje, ktoré vám pomôžu efektívne analyzovať a upravovať veľké meracie sekvencie na CNC meracích súradnicových strojoch. Pomocou kľúčových slov môžete rýchlo nájsť konkrétny krok merania a upravovať parametre merania objektu. Prípadne môžete nájsť časť sekvencie, ktorá si vyžaduje vašu pozornosť. Jednoducho zistíte, ktorá orientácia nástroja sa používa pre daný krok merania a môžete ju predefinovať. A pred spustením samotnej sekvencie môžete rýchlo nájsť a opraviť všetky problémy. Polyworks Inspector 2023 vám umožňuje pracovať produktívne pri úprave rozsiahlych meracích sekvencií na CNC meracích súradnicových strojoch.